Počkaj, ako sa ho takto... Adelka, Ocka v robote. Ahoj, Adi. Ako sa ti tu páči? Ako sa ti tu páči? Čo? Všetko je tu dôležité, pokúkaj. Telefon, halali, počítač. Áno, pokúkaj. Zdravísk. Kde by si šla? Už by si šla uradovať? Už by si šla uradovať? Áno. Áno. Tak. Šanóny. Šanóny. No. A čo tu ešte pozri, koľko na stole všetkých vecí. Toto by sa ti zišlo. Hej, to by sa ti zišlo. Čo? Toto, hej, to tamto, čak. To fajne sa všetko rozbíja. Tu budeš pobehovať. Ja. Asi už ješ. Kancelárie sú najlepšie lákadlo. Adelka.